My sme celoslovenské občianske združenie, organizácia muskulárnych dystrofikov. Vznikli sme ako pacientská organizácia pre ľudí, ktorí majú veľmi vážne nervosvalové ochorenia, ktoré spôsobujú odkazanosť na pomoc inej osoby a spôsobujú to, že postupné oslabovanie svalov vedie k tomu, že musia používať na pohyb mechanické vozíky, elektrické vozíky, zdvíhaky, prípadne v tých ťažších štádiách, ako ochorenie postupuje, sú odkazaní aj na dýchanie pomocou dýchacích prístrojov. Čiže toto ochorenie naozaj veľmi výrazne ovplyvňuje život človeka, aj kvalitu, nielen jeho samého, ale aj jeho rodinných príslušníkov. Zameranie našej organizácie je veľmi široké. Ja osobne sa venujem výlučne sociálnemu poradenstvu a obhajobe práv osôb so zdravotným postihnutím aj z trochu globálnejšieho pohľadu. Jednoznačne tie služby, ktoré poskytujeme, spočívajú v poradenstve, sociálnom poradenstve, agentúre osobnej asistencie a požičovní pomôcok. Ťažiskovým bodom tejto činnosti je práve to poradenstvo, kedy sa na nás obracajú ľudia z celého Slovenska a riešime tu aj nedostatky systému, aj to, že akým spôsobom môžeme pomáhať. A v tomto všetkom sú nám veľmi nápomocné tie financie, ktoré dostávame cez úrad práce. Prevádzkujeme tu chránené pracovisko a tým pádom tieto financie sú práve tie, ktoré nám pomáhajú viac zamerať na samotnú činnosť, lebo za svoje služby nemôžeme účtovať žiadne peniaze, takže odbremeňuje nás úrad a vôbec toto financovanie od zháňania financií. Pokiaľ niekto zháňa informácie zo sociálnej oblasti, tak samozrejme prioritne by sa mali tieto osoby obrátiť na úrady práce. Úrady práce sú ale veľmi vyťažené a ich sociálne oddelenia, a tak veľmi často sa na nás ľudia obracajú ako na občianske združenie, už aj kvôli tomu, lebo tu stretnú ľudí, ktorí tiež majú zdravotné postihnutie a mali by rozumieť viac tým problémom. Takže veľmi účinnou pomocou je práve takéto poradenstvo, ktoré je veľmi adresné, ktoré je veľmi detailné v takom zmysle, že naši klienti nemusia nám úplne všetko vysvetľovať, lebo na základe našich skúseností, keďže tiež máme zdravotné postihnutie, poznáme tú situáciu, v akej žijú. Máme dve databázy. Databáza užívateľov s akýmkoľvek zdravotným postihnutím a potom máme databázu asistentov a vlastne našou úlohou je vlastne sieťovať tieto dve kategórie. Osobná asistencia je vlastne aktívna forma pomoci. Je to naozaj forma jedinečná, lebo napomáha človeku s akýmkoľvek zdravotným postihnutím si trocha rozhodovať o svojom živote sám a hlavne si ten život aj sám riadiť a pomôcť týchto asistentov. Okrem toho robíme pre našich členov veľmi veľa rôznych aktivít, ako sú napríklad v lete letné tábory, pobyty pre deti so svalovou dystrofiou, pretože oni by na bežný tábor nemohli ísť kvôli tomu, že sú na vozičku a vyžadujú naozaj celodennú starostlivosť. Robíme pobyty rekondičné pre dospelých na rôzne témy, tvorivé tábory alebo venujeme sa a podporujeme športy pre ľudí s postihnutím. Sú to zdroje, ktoré už používame dlhšie a sme istým spôsobom naučený aj na tú administratívu, sme sa snažili vychytať si rôzne tie muchy, čiže v podstate fungujeme bez nejakých väčších ťažkostí a zádrhelov. My by sme privítali, keby sa ten proces troška zjednodušil, predovšetkým, čo sa týka vydokladovania rôznych skutočností, ktoré by si napríklad úrady mohli vymieňať aj medzi sebou. To by veci veľmi zjednodušilo. Niekedy je to aj o takom dlhšom procese, kým k nám financie prídu, že môže sa stať, že aktivita, na ktorú sme my požadovali financie, už je urobená a až vtedy tie financie prídu, čo pri občianskom združení, ktoré naozaj nemá zisky a musí hospodáriť veľmi obozretne, môže spôsobiť aj nemalé ťažkosti. Priatelia, ak by ste mali nejaký čas, ktorý chcete venovať pomoci ľuďom so zdravotným postihnutím, či už naozaj len pár hodín do týždňa, alebo pár hodín aj do mesiaca, oslovte nás, nájdete si našu stránku osobnaasistencia.sk, tam sú naše kontakty, sme od nás kontaktujte a my už potom s vami dohodneme ďalší postup, ktorý záleží aj od lokality, kde chcete túto asistenciu vykonávať.